A daj, čo sa hádzaš? Si videl, keď si uhádzaš auta, ako by si uhádzaš? Počúvaj. Brankár! Cicko! Daj si kolúč! Cicko! Na 50 vybral si postoj. Nemecká 34, Brusko, Oleská, Hamry, 13-0, Cicera z pokutového kopu. Cicera 42, 13-0. Žiadny pokles formy. Nie, Tášek. Ešte vyhráte! Vezba išla proti... 81. minúta, Brusno od Ruša Hamre, 14-0. Tak, 16-0. Tak, 16-0.
16-0.16-0 po polčase 5-0.